Aj v posledný marcový deň v pravidelnom čase sme pripravili správy po slovensky. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes v Belehrade stretol s premiérom vlády Severného Macedónska s Dimitrom Kovačevským, s ktorým sa zhodli, že medzi oboma krajinami sú v modernej histórii vzťahy na najlepšej úrovni. Vučić uviedol, že v Srbsku a Severnom Macedónsku existuje pevná politická vôľa na ďalšie posilňovanie spolupráce a navrhujú konkrétne kroky v oblasti obchodu cestovného ruchu, kultúry a športu. Kovačovský vyjadril spokojnosť, že medzi našimi krajinami nie sú žiadne nevyriešené problémy a vzájomný vzťah môže byť príkladom pre ostatné krajiny v regióne. Podpísané boli dnes tri memoranda o porozumení, ktoré zveľadia spoluprácu medzi dvoma vládami. Sú to dohody o opatreniach na zjednodušenie pohybu ľudí a tovaru cez spoločnú hranicu a dohoda o zavedení elektronického systému výberu mýtneho poplatku. Premiérka Srbska Ana Brnabičová vyhlásila, že otvorený Balkán je prínosom pre všetky členské krajiny iniciatívy a bez neho by vývoz aj dovoz rástol oveľa pomalšie. Na ilustráciu dodala, že v roku 2022 v rámci obchodnej výmeny Srbsko vyviezlo tovar za viac ako 940 miliónov eur a doviezlo za 511 miliónov. Vďaka iniciatíve Otvorený Balkán obchodná výmena so Severným Macedónskom vzrástla až o 56%. Brnabičová dodala, že keď ostatné krajiny uvidia výborné výsledky tejto iniciatívy, že sa budú chcieť tiež pripojiť. Najnovšie informácie z ministerstva obchodu. Od dnes od 15. hodiny platí nová cena pre pohonné hmoty. Diesel stojí teraz o 3 dináre menej a jeho cena bude najbližších 7 dní 185 dinárov za liter. Benzín BMB 95 zdražil o 2 dináre. Nová cena je 178 dinárov za liter. Jednou z aktuálnych prác v staropazovskej obci, kde sa pracuje na rekonštrukcii cesty, je cestný smer Belegiš-Surduk smerom na Nový Slankamen. Obnovuje sa cesta medzi týmito dvoma dedinami, ako aj v samotnom Surduku. Od vstupu do Belegiša po Slankamen, respektíve po tú časť, dokiaľ sa rozprestiera staropazovská obec, bude cesta úplne vynovená. Potom sa práce presunú od vstupu do Belegiša smerom na Nové Bánovce. Plánované je, aby všetky opravy ciest boli ukončené do konca tohto roka, najneskôr do jary budúceho roka, povedal predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Ďalej povedal, že v apríli sa začne s najdôležitejším a najväčším projektom, a to sú práce na časti Batajnica-India, ktoré bude vykonávať verejný podnik Putevi Srbije. Plánujú sa vybudovať aj ďalšie cyklistické chodníky, aby nimi bola prepojená celá obec vrátane priemyselných zón. 28. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova začalo minútou ticha na počesť zosnulému poslancovi Radivojovi Ďukičovi z Novej Pazovy. Prítomných bolo 44 poslancov, ktorí mali pred sebou 10-bodový program a ten bol väčšinou hlasov schválený. Prijatý bol program podpory implementácie poľnohospodárskej politiky a politiky rozvoja vidieka pre obec Stará Pazova na rok 2023. V rámci neho ide o miestne výzvy na udelenie nenávratných prostriedkov na podporu výrobcom mlieka, zeleninárom, ovocinárom či včelárom a tieto výzvy budú zverejnené v prvej polovici apríla. Zelenú dostal aj návrh rozhodnutia o vytvorení miestneho akčného plánu pre riadenie migrácie do roku 2027, ďalej plán generálnej regulácie vojky a niekoľko návrhov o vymenovaní nových členov správneho výboru ľudovej knižnice, predškolskej ustanovizne Poletarac a obecnej bytovej agentúry. Schválená bola aj finančná správa strediska sociálnej práce a vytvorenie komisie pre rodovú rovnoprávnosť. Zasadnutie trvalo takmer hodinu. Už tento víkend 1. a 2. apríla si pripomenieme veľkonočné sviatky, a to vďaka členkám Združenia pazovských žien, ktoré v priestoroch Slovenského domu v Starej Pazove pripravujú na prvé 2 aprílové dni predajný veľkonočný bazár so širokou ponukou ručných výrobkov či sladkých a slaných pochúťok. Tu v spolku budeme mať taký bazár veľkonočný či kvetno-nedelný, neviem ako ho už pomenujem. Takže my sa chystáme urobiť takú mini výstavu kráslíc, aj tých našich výrobkov spolkových, čo máme.
a potom by sme to v piatok večer nainštalovali a v sobotu už by sa oficiálne mohol aj ten bazar zorganizovať aj otvoriť. Takže plánujeme o 9 ráno, aby sa to už mohlo otvoriť, že by sa ženy tu porichtovali a potom by sa tak okolo 11 hodín oficiálne aj otvoril ten bazar. Znamená pani predsednička naša, Ľubuška Lakatošová, príde a ona by to otvorila tak, aby to bolo tak sviatočnejšie. Bude otvorená aj kuchyňa, budú sa robiť langoše, budú sa robiť nadlatky, tak to bude mať chuť na to. Nať príde, si môže zobrať to aj domov, kúpiť, bude sa to aj predávať a bude aj pre týchto, čo budú tu vykladať, že by mohli raňajkovať, lebo prídu čašie, ale každý si bude môcť kúpiť tie nadlatky, aj tie langoše. Od 24. marca prebieha v pivnici 28. ročník festivalu DIDA, divadelné inscenácie dolnozemských autorov, ktorý bude končiť v nedeľu 2. apríla. V rámci bohatého programu sa na festivale predstavili aj mladí herci zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy s hrou Moje prvé rande, ktorej sa podľa motívu knihy Márie Kotvášovej Jonášovej režisérsky ujali profesori Ivan Ječmen a Alexander Materák. V nedeľu bude v pivnici vyhodnotenie festivalu a po udelení cien najúspešnejším na počesť odmeneným bude odohrané predstavenie Kováči, ktoré pripravili herci Staropazovského divadla VHV pod vedením režiséra Alexandra Baka. Za posledných 10 rokov sme svedkami náhlych premien počasia. Ročné obdobia sa menia bez prechodných medziobdobí a denné rozdiely v teplotách sú aj okolo 15 až 20 stupňov. Tieto zmeny majú vplyv na zdravie človeka. Najčastejšie sú to oscilácie teplot, vlhkosť vzduchu či tlak vzduchu. Najťažšie premeny počasia znášajú chronickí pacienti. V čase náhlych zmien počasia, keď sa striedajú slnko, dážď, vietor, vysoké a nízke teploty, sa v atmosfére vytvára veľké množstvo pozitívnych iónov, na ktoré náš organizmus reaguje najčastejšie nespavosťou, únavou, bolesťami hlavy a znepokojením, povedal pre RTV Stará Pazova doktor Petar Jovanovič. Lekári radia, aby sa v čo najväčšej možnej miere predišlo takýmto problémom. Človek by mal počas dňa byť fyzicky aktívny, treba stráviť čas na čerstvom vzduchu a treba viac piť vodu, jesť viac ovocia a zeleniny. Obliekať by sme sa mali vrstvovito a mali by sme sa vyhýbať stresu, ktorý má všeobecne negatívny vplyv na organizmus. Pozvánka do kina na pondelok a utorok. V Starej Pazove sa budú premietať dva filmy. O 18. hodine španielský titul pre deti Pastanian a traja ňuškatieri a o 20. hodine americký titul pre starších divákov Človek s menom Otto. Vstupné do kina je 400 dinárov. Štrnásťročná strelkyňa Sofia Adamovičová, ktorá len nedávno začala trénovať tento šport zo zábavy, vďaka láske a húževnatosti zaznamenala už prvé výborné výsledky. Je členkou streleckého klubu Jednota Stará Pazova. Nedávno na pohári Srbska získala tretie miesto v kategórii mladších junioriek a na majstrovstvách Srbska v Belehrade v kategórii kadetky získala striebro. Vzhľadom na to, že trénuje pomerne len krátky čas, s jej výsledkami je nadmieru spokojný aj tréner Saša Iker. Pláne majú dostať Adamovičovú do reprezentácie Srbska a potom, ak sa podarí, by sa mohla zúčastniť aj na Európskej lige mladých, kde súťažia strelci do 18 rokov. V sobotu bude oblačno, mokro, počas celého dňa bude často pršať, k večeru už len možný dážď. Teploty nižšie od 16 do 13 stupňov, vietor mierny z premenlivých smerov. V nedeľu trošku krajšie polooblačno s prevahou oblačných fáz. O pár stupňov bude viac do 16 Celziusov a mierne zafúka zo severozápadu. Na prelome marca a apríla, kto má vo Vojvodine meniny, dnes Gabriela, zajtra Hugo a v nedeľu Šťastka. Zajtra sa nedajte nachytať na prvoaprílové žartíky a ak vás niekto predsa len nachytá, tak berte to s humorom a smiechom. Príjemný víkend.